To je veľmi rôzne, lebo tie otázky stretávajú každého v jeho unikátnom kontexte, ale viem si predstaviť, že zatiaľ zaznievajú veľmi pekné odpovede na otázku, akým dospelým by si nikdy nechcela byť. A to je pre nás dospelých tiež taký fajn feedback o tom, ako nás vidia, pozorujú, vnímajú a že čo si z toho môžeme vziať aj my pre seba ako nejaký shift v našich osobných životoch. Ja si myslím, že typ otázky, ktorý by mohol zaskočiť v rozhovore, je ten, ktorý priamo sa pýta na náš vzťah toho pýtajúceho sa a toho tínedžera, že to môžu byť niekedy taký, že môžem povedať, nemôžem povedať. Ja si myslím, že ktorúkoľvek z týchto, lebo keď som ja bola tínedžerka, nebolo zvykom sa s tínedžermi rozprávať. Je tam jedna otázka, ktorá mne sa mimoriadne páči, že na koľko percent od nás dostávaš to, čo naozaj potrebuješ a čo ti ešte chýba. Myslím si, že to je taká univerzálna otázka, kde by vedelo zaznieť veľmi veľa zaujímavých priznaní, ktoré vedia do tej rodiny priniesť viacej pravdy a možno niečo takého, čo ich zblíži a kde každý bude môcť byť potom sám sebou. Zvedavosť jeden na druhého a nemať také skalopevné presvedčenia, že to, čo vieme, je akoby 100% a že nič mimo toho neexistuje, ale byť na seba naozaj, že úprimne zvedavý a dovoľovať si, rozširovať si navzájom tie optiky o tom, čo znamená byť človekom. Asi odvaha vnímať odlišnosti nie ako ohrozujúce, aj keď zároveň je to úplne prirodzená biologická danosť, že to, čo je odlišné, vnímame ako ohrozujúce, ale mať odvahu preskúmať to napriek tomu, že si myslíme, že nás to ohrozuje a mať porozumenie pre to, čo je iné ako my.